Slovenský James Bond na lyžiach prichádza na scénu. Odpojí sa profesionálne. No, ty si super, ešte počkať. Dobre. Stojíš si na lyži inak? Dobre. Dobre, teraz tú druhú lyžu daj hentam a silno sa toto paličky za seba. Dobre. Zapri sa. Dobre. Eňo, ňuňo. Stojíš si na tej lyži tu. Ľavú nohu odľaď. Tak, dobre. Dobre, za seba tie paličky a poriadne sa posun sem. Tak. Finally. Čo ti hovoril ten Ujo? Nie, mne vypadla lyža, sa odpojila. Ja odpojila sa lyža, OK. Dobre, tak ideme dole. Alebo dobre, chod ty dole. Keď prejdu týmto, tak utekaj. Trošku. A nie rýchlo, Martinko, nie je cieľom sa rýchlo zabiť, cieľom je dojsť dole. Dobre. A zastav. Dobre, idem k tebe.